niečo zákulisné. S kým sa nebavíš po show? Hi guys ľudia, tak ešte raz vám dávame nové pozdravenie do tohto vlogu. Keďže som stratila SD kartu, kde boli všetky zábery zo včerajších nákupov a my dnes máme plno plánov, ale zatiaľ vám sem pustím nejaké videá, čo mi proste ostali zo včerajška. Ja, my tak veľa vlogujeme, že sme zaplnili jednu SD kartu, tak sme ho museli rýchlo vymeniť za druhú. Tí predávači v tom okolí sú úplne v pohode s tým, že ja točím. Som myslela, že mi to proste zakažú, že je toto také prestížne, takže mi to proste nedovolia, ale úplne v pohode. 20 eur, Moro. Na to môžeš zabudnúť. 20 eurovú vôňu do auta sa postaral. Poďme inde, tu ma to nebaví. Zdravím týmto Oskara, že ak by mi chcel odplatiť všetko, čo mi v živote urobil, tak v Pandorfe sa nachádza aj tento Dyson stánok a my sa tam ideme pozrieť a si vybrať, čo by si mi mal kúpiť. Oliver extrémne miluje značku Ralph Lauren a už tu hrabe v tých košeliach. Mne sa to akože úplne moc nepáči, ale on to extrémne chce už asi veľmi dlho. Moje plavky za pajdu. Nie je veľký. Oliver! Ja chcem, 35 centov. 35 eur. Chcem, ale ja si chcem skúšať tento klobúk, ale idem si vyskúšať ešte tu. Fialová nie. Není tvoja farba. O každej mne sa hodí fialová. Nie je veľká. Ako vyzerá? Pôjde. Fakt? To je hrozný strih. Toto sa mi veľmi páči. Ja sa mám bola lepšie. Ak ste si užili tento parádny vlog z Pandorf, kde sú 3 zábery, tak teraz vás ideme zobrať do štúdií, kde sa nakrúca seriál Dunaj k vašim službám. Toto sa snažím vybaviť už od decembra, aby ma tam zobrali. A dnes je konečne ten deň, lebo oni to tam majú veľmi naplánované a veľmi vytrieskané a ešte sa tam dnes aj točí. A Oliver, aká je tvoja obľúbená postava z Dunaju k vašim službám? Adela. Adela? Nie. Vieš, jak sa volá Jana. A moja obľúbená postava je samozrejme Walter. Takže I hope, že dneska stretnem Waltera. Už sme tu. A ja mám z toho stres. Oliver tiež. A tam už nás čaká Matúš, ktorý nás tam ide zobrať. Budeš na vlogu, Matúš. Pozdrav YouTube. Ahoj YouTube. Tu nikto není. Toto ma zaujíma. Toto je celkom dosť veľké. Toto si ty ešte nepozeral. Je tam tá diera? Však tu žiadna diera není, oni ma oklamali. No ja sa odfotím. Toto je top. Aký máš pocit Ja som presne vedel, že to ešte raz vyťahnem, lebo som sa rozprával a normálne si vyťahla kameru. No aký máš pocit z tých štúdií? Nie, že som... No to prekvapilo. Oliver bol taký, že chcel to vidieť, ale nebol nadšený. A keď tam bol... Vedel som, čo ma čaká, ale proste... Malo to úplne taký feeling. Fakt, že ako keby to bolo reálna tá stará doba, vieš, za Židov. Tú izbu, čo tam vidíš, tak proste ona je... Jedna izba, sú vlastne 3 rozdielne izby. Bolo tam toľko oblečenia, že to si neviete ani presne, tam bolo handier, to ani... Bolo extrémne. To vyzeral ako koncentračný tábor. Keď som videl proste tie topánky, tak to bolo extrémne. Tam bolo tak... Fakt tam bolo stena topánok, stena klobúkov. My videli dve herečky a Oliver bol taký, že to sú oni a ja... A bola to tá nová spevačka, Prčkavá, tá pošošorená. A bola to tá Ráchel Šoltesová. Hlavne, že som mal pred sebou ako najväčšieho fanúšika k Dunaju a užíval si to v tých štúdiách viac ako ja. Fakt, neklam, aj ty si to užívala. Užívala, ja mám inak jednu takú peknú fotku, ty budeš strašne šťastný, chceš ju vidieť? Som ťa odfotila, nenapadnem. Čo to skrývaš? Či ti ukázať? A prečo skrývaš fotky? Si ťa aspoň napadne ja s papagajom. Ale pekné, nie? Je pekné. My keď sme tam prišli, my sme nevedeli, že čo si môžeme dovoliť a čo nie, lebo tam všetci boli strašne profesionálni. A najväčšia sranda bola to, že bola obedná prestávka, chudáci, všetci osvetľovači, kameramani, zvukári, všetci proste potrební tam, tak všetci spali do normálne, aby sme tam behali po tých kulisách a fakt, že v každej kulise bol jeden typek, ktorý spal proste. Prišli sme do kabaretu, tam
úplná tma, nič sme nevideli a iba kúkam, ako sa tam typek zviech a pretiera si oči a hovorím, poďme preč radšej. Ľudia, my už ideme na krst knihy Žanety. Ja už tu mám svoju knihu na podpis, lebo minulé mi ho nepodpísala. Menší problém je to, že tam idú ružičky. A ako vy všetci dobre viete, môj názor na ružu pre nevestu není bohviaký. Priam je až dohonostujúci a ide tam aj myška kvetinka, na ktorú extrémne nadávam na internete. Takže ja dúfam, že nedostanem cez hubu. Ale tak mám tu svojho bodyguarda. Ale tak sama priznala, že robila pičoviny v telke, takže mala s tým počítať. Oliver, za nami sú akýsi húslisti. No, dúfam, že to nie je ona, ty. Sa už stihol podgurážiť a ja sa idem podgurážiť v mojom slova zmysle. Ja sa, že si dáme obľúbené ženy Slovenska pokope. Pozerajte. Ja idem. Čauky. Pozdrav mojich fanúšikov do vlogu. Čaute fans, dajte mi follow na mojom Instagrame. Pozdravujem vás Sandy. Kde mám prosek na Sandy, a povedz nám niečo zákulisné. Zákulisné, že S kým sa nebavíš po show? S Marikou. S A to je všetko. S Maňuškou. S Maňuškou. Dobre. A s Adrianou. Ja konečne som našla správny koláč pre mňa. Čokoláda s čokoládou na čokoláde v čokoládovni. Je to výborné. Ja som mala na to asi, že hodinu si to nacvičiť. A chcela som to pre Žanetku strašne zaspievať. Ale Žanet, ja ti to zaspievam u teba v obývačke. Dajme duo! A vždy, keď na strome zlomili halúsku, Hádzali mi chlapci čerešne za blúd. Čapka, nežmurkaj, cíli klubom na No, ja som nehrala asi rok na klavíri. A toto je moja pesnička pre vás všetkých. Let's go. Lepšie, jasné. Klidně vám zahraju nějakou píseň na přání. Počkejte, musíme dát text lidi. Lean on a summer day when you were gone. I crushed my heart. I want to let it burn. No, mám čo povedať? Áno. Ja, čo mám povedať? Čo chceš? No, držím palce, nech príde Robo Fico do podcastu. Týmto pozdravujeme Oskara a Keď to bude Roberta mať, keď to bude mať Fica. 100 000 lajkov, tak príde Robo Fico do podcastu. Takže to... Budeme radi, keď to bude mať 2000. Takže my už ideme teraz od Žanety, ľudia. A počujete, ja vám poviem, bolo to super. Užila som si to, ten krst bol parádny. Rozprával som sa s ružičkami. No a tak vám poviem, ľudia. Môžem ja? Ďakujem, Žaneta, že si nás pozval na tento krst. Žaneta, ďakujeme ti. Ježiš, tu sú ľudia.